Čaute ľudia, to som ja Alinko a vidíte v prvom treťom videu, stačilo to je naše intro. Takže dáme si Automated Stamp Plans, čo znamená šablóny, alebo si nebudeme prekladač. Dáme First Price, Price First, jedno. A dáme si hociaký intro. Tak dáme next. Ja si samozrejme prihlásim, nemusím sa prihlásiť. Potom vám to ešte ukážem, dáme sa napríklad Alinko, toho vám, neviem, pred, za, nové video, trebárs, nemusí tam byť cenále. Hoci čo, to nezáleží na tom, čo píšete. Potom dáme hociaké audio, ale next. Dáme submit order. Nevšimajte to. Potom dáme krížik a dáme môj účet, my account. To sa vám video alebo intro načítava. A potom už len stiahnete, to vám to neukáže, lebo Fraps natáča len to, kde sa spustil, takže ja to teraz natáčam front, takže vám to neukáže. Tady stiahnete SD, vám to stiahne a potom, keď sa vám to stiahne, to samozrejme dáte cez nejaký program do svojho videa, môžete aj na YouTube editor, takže to je bolo všetko. Čaute.